Ahojte priatelia, vítajte na YouTube kanáli AC Michalovce. V dnešnom videu zo strihu sa pozrieme na bežecký pretek pod názvom Veľacký lesný beh. Ako názov napovedá, tak toto bežecké podujatie sa uskutočnilo v malej dedinke Veľatý pri Trebišove. V roku 2023 to bol už jubilejný 10. ročník. Pre každého bežca bola pripravená trať v dĺžke 6 km, 11 km alebo 16 km, prevýšenie 300 metrov, tak myslím si, že každý bežec asi zvážil, pre ktorú trať má alebo nemá. Na trať sa v roku 2023 postavilo 124 účastníkov, čo je myslím ani neveľa, ani nemálo. Myslím si, že tento bežecký pretek by si zaslúžil oveľa lepšiu účasť. Hneď dávam poklonu všetkým organizátorom, dobrovoľníkom a občianskému združeniu Stopa. Urobili ste kus dobrej práce a ja osobne sa určite zúčastním aj v roku 2024. Dobre, my sa vráťme do roku 2023, tak my sa pozrieme na zábery z trate a nakoniec si vyhodnotíme niektoré kategórie. Dobre, tak poďme rýchlo na trať. Takže momentálne som na 5. kilometri, takže už na 11 km. Už to nie je veľa. Nádherná príroda Veľat. Kto neprišiel, môže ľutovať. Proste to je pasta pre oči. Nádherný beh. I breh melón. Super. Turistický oddiel Stopa spraví OZ Stopa. Neviem teraz, kto od koho okopíroval ten názov, lebo je to príliš podobné. Dokonca tie logá, ja neviem, ale akože tu nebude náhoda, hej. Toto skončí na arbitráži, ale pozdravujeme. Takže toto je záber v strate. Takže už neveľa. Áno, OZ Stopa a TS Stopa. OK. Čau.
Gratulujeme mi. Super, ideš stále lepšie. Výborne. Jak sa bežalo, dobre? Bola som tu prvýkrát a asi nie posledný krát. Bolo veľmi pekne, je tu pekne. Pekne, krásny beh. Super. Ideš! Hore ruky! Je to víťaz! Super. Bežcov v 11 km trate Veľackého lesného behu 2000. Dobre, takže zábery strate máme za sebou, tak poďme teraz v rýchlosti na vyhlásenie výsledkov. Poďme najprv na zemiakovú cenu, čiže 4. miesto. Tam 16 km trať za mužov skončil Ján Polák, za ženy Amália Michalová, 11 km trať 4. miesto Maroš Šándor z Košíc, za ženy Mária Semanová z Prešova, 6 km trať na 4. mieste skončil za mužov Martina Damian zo Zemplínského Klečenova a za ženy Tatiana Balintová z Active Life Team. Tak gratulujeme k zemiakovým cenám, veríme, že na budúce to už budú stupne víťazov. Dobre, takže zemiakové ceny máme za sebou. Poďme teraz na 6 km ženy. Tak poďme na 3. miesto. Tam skončila Dagmar Babčanová z Úpora, na 2. mieste skončila Dominika Džubaková z Veľad a na 1. mieste skončila Patricia Hajzuková z Košíc. Dobre, takže ženy máme za sebou, tak poďme teraz na mužov 6 km trať. 3. miesto Václav Gorov zo Stančí, na 2. mieste skončil Samuel Cuprik z Palina a na 1. mieste skončil Dominik Šuľák z Hrče. 11 km ženy. 3. miesto Marcela Dropová. Dobre, takže mužov máme za sebou 6 km trať, tak poďme teraz na 11 km trať ženy. 3. miesto Marcela Dropová z Active Life, na 2. mieste skončila Zuzana Kočiščinová z Maras týmu a na 1. mieste skončila Zuzana Danková zo Starických Bohdanoviec. Spoločná fotografia.
Dobre, takže 11 km ženy, tak poďme teraz na mužov. Tam na 3. mieste skončil Julius Hajzuk z Košíc, na 2. mieste skončil Simeon Vaš z Rajca a na 1. mieste skončil Erik Onofrej z bežeckého klubu Furča Košice. Fotografia. Tak 11-kilometrová trať muži, poďme teraz na 16-kilometrovú trať ženy. Takže 3. miesto Štefania Nadaniová z Marastimu, na 2. mieste skončila Lucia Millerová z MBO v Stráske a na 1. mieste skončila Veronika Vasilová. Ďakujeme. Ešte tu máme mužov. Tak poďme na záver na mužov, 16-kilometrová trať, tak 3. miesto Štefan Nitkulinec z Active Life, na 2. mieste Michal Jenčo z Marastimu a na 1. mieste Jozef Čurulej z BK Furča Košice. Dobre, tak vyhlásenie výsledkov máme za sebou. Tak organizátori sa rozhodli odmeniť aj ľudí z vlastnej dedinky, takže sme radi, že aj týmto spôsobom podporujú zdravý životný štýl vo svojej obci. Tak, dobre, sme na konci tohto videozostrihu. Veľacký lesný beh v roku 2023 splnil tie najvyššie štandardy. Ako som spomínal v úvode, ja určite prídem aj na budúci rok a určite pozývam všetkých vás, aby ste si nedali ujsť toto výborné bežecké podujatie. Veľký klobúk dole všetkým organizátorom, dobrovoľníkom, sponzorom, ktorí dali do tohto bežeckého podujatia svoje peniaze, čas, ale aj dobrú náladu. Tak verím, že sa vám tento videozostrih páčil. Ak sa vám páči tento YouTube kanál, prihláste sa na odber a ja sa teším už na ďalší videozostrih. Majte sa krásne, až po tu zdar.